Život a smrť je v moci jazyka. Poďme sa na to pozrieť inak a uvidíme, čo o tom hovorí 12. kapitola knihy Zjavenia a 1. Timoteovi 6. Zjavenie 12 a 1. Timoteovi 6. Dnes budeme hovoriť o tom, akým spôsobom zvíťaziť. Zaujíma vás to? Ako premôcť hocičo. Ako premôcť aj tie najväčšie problémy. Zjavenie 12, verš 11. A oni nad ním zvíťazili. Predchádzajúci verš hovorí o diablovi. To je ten nad ním. Zvíťazili nad ním krvou baránkovou, ale to nie je celé. Ako to pokračuje? Takže je tam niečo, čo je spojené s baránkovou krvou. Čo im umožnilo zvíťaziť. A čo to bolo? A slovami, ktoré hovorili, slovami svojho svedectva. To, čo hovorili, čo svedčili o tej situácii. Zvíťazili krvou baránka. Ak by nebolo baránkovej krvi, tak by sme nemali nič, o čom by sme mohli svedčiť. Nemali by sme žiadne uzdravenie, žiadne odpustenie, ochranu, vykúpenie. Baránková krv nám toto všetko zaobstarala. Zaplatila to a urobila to pre nás dostupným. Ale aj keď je to kúpené, zaplatené a nám darované, neznamená to, že si to budeme užívať. Zoberte si nové narodenie. Vo svete sú ľudia, ktorí sú stratení. Ale nemôžete povedať, že by Ježiš nezaplatil za všetkých. Nemôžete povedať, že by sa baránková krv o to nepostarala. Ale oni k tomu nepridali slová svojho svedectva, aby si to prisvojili. Pamätáte si ešte, ako sme sa znovu zrodili? Rímanom 10, 9 a 10 nám to jasne objasňuje. Prosím, premietnite to. Pozrime sa, čo sa tam hovorí. Ak vyznáte svojimi ústami Pána Ježiša a ak v srdci veríte, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budete spasení. Verš 10. Lebo srdcom veríme na spravodlivosť, ale ústami sa robí vyznanie na spasenie. Je vyznanie životne nevyhnutnou súčasťou procesu spasenia? Bez akejkoľvek pochybnosti. Ako ste sa znovu zrodili? Uverili ste dobrej zvesti Evanjelia, že Ježiš za vás zaplatil, uverili ste, že baránková krv splatila cenu za vaše hriechy a spásu a ústami ste povedali, vyznali a prijali Ježiša ako svojho pána. Dá sa to povedať rozličným spôsobom, ale vy ste tomu uverili a povedali ste to. A tak ste sa slávne znovu zrodili. Ste radi, že ste znovu zrodení? Nemalo by nás prekvapiť, že spôsob, akým sme sa dostali do kráľovstva, je rovnaký, ako v ňom pôsobiť. Je mnoho kresťanov, ktorí veria, že takto je človek spasený. Áno, veríme vo vyznanie. Jednoznačne. Ale keď im spomeniete vyznávanie nad vašimi financiami, uzdravením, deťmi, nie, tomu neveríme. Ale veď je to rovnaké ako vstup do Božieho kráľovstva, ako znovuzrodenie. Je to to isté. Robíte to isté, len v inej oblasti. Uveríte tomu v srdci a vyznávate to ústami. Ako nad ním zvíťazili, nad žalobcom, nad diablom a nad všetkým, čo robí. Krvou baránka a slovom svojho svedectva. Povedzte nahlas, krvou baránka a slovom svojho svedectva. V prísloviach 12, nemusíte si to nalistovať, len si všimnite túto dôležitú frázu. Príslovia 12, verš 6. Posledná časť verša. Spravodlivých zachránia ich ústa. Iný preklad hovorí, slová zbožných zachraňujú životy. Iný preklad, reči spravodlivých ich zachraňujú. Čo keď sa dostanete do problémov?
Čo ak máte veľké problémy? Čo vás z toho vyslobodí? Čo vás z toho dostane? Baránková krv a slovo vášho svedectva. Ako ste sa dostali z hriechu, z tmy a smrti, uverili ste v srdci a povedali ste ústami. A už viac nie ste spasení. Dostali ste sa z toho von. Nejdete už do pekla. Koľký z vás si myslia, že ak sa vám podarilo dostať z pekla, tak by ste mali byť schopní dostať sa aj z niečoho iného. Dostali ste sa z pekla. Ak ste sa dostali z pekla, mali by ste byť schopní dostať sa aj z dlhov. To by malo byť ľahšie, než dostať sa z pekla. Ale pamätáte si, ako ste sa dostali z pekla? Ako ste sa vyhli peklu? Uverili ste v srdci a povedali ste niečo ústami, krvou baránka a slovom vášho svedectva. A rovnako sa dostanete aj z iných problémov. Aj z iných. Prosím, premietnite 2. list Korinským a pozrieme sa na 4. kapitolu. Ešte sme nečítali 1. Timoteov, že? Najprv sa pozrime tam a potom pôjdeme do 2. Korinským. 1. list Timoteovi, kapitola 6, verš 12. Hovorí sa tam, bojuj, dobrý boj, čoho? Viery. Zmocňuj sa večného života, do ktorého si bol povolaný. Ale ako bojovať dobrý boj viery? Vieme, že to obsahuje verenie, ale čítajme ďalej. A čo? A vyznal si dobré vyznanie. A vyznal si pred mnohými svedkami dobré vyznanie. Verš 13. A prikazujem ti pred Bohom, ktorý dáva všetkému život, a pred Kristom Ježišom, ktorý pred Ponským Pilátom svedčil o čom? Čo urobil Ježiš? Keď bol pod takým tlakom, keď celý svet povstal proti nemu, postavil sa pred svojich žalobcov a vyznal. Čo vyznal? Pravdu. To veľké ja som. A vy a ja bojujeme dobrý boj viery tým, že veríme v srdci, hovoríme ústami a nemeníme to. Nič nami nepohne bez ohľadu na to, akému tlaku musíme odolávať. Musíte sa v mysli rozhodnúť, aká je Božia vôľa. Veriť len tomuto a ničomu inému. A potom hovoríte len to a nič iné. A bez ohľadu na to, či to vyzerá na katastrofu, aj tak hovoríte, Boh naplní každú moju potrebu podľa svojho bohatstva v sláve. Bez ohľadu na to, či vám povedali 9 strašných, smrteľných diagnóz, vy aj tak hovoríte, jeho ranami som bol uzdravený a nasýti ma dlhým životom a ukáže mi svoje spasenie. Nič na tom nemeníte. Vyžaduje to silu bojovať takýto boj. Určite budete pokúšaní, aby ste to v únave vzdali. Budete pod tlakom a budete mať chuť povedať niečo iné. Ale práve vtedy musíte byť silní a hovoriť len to, čo on povedal. 2. list Korinským, kapitola 4, verš 13. Tu sa hovorí, ako to robili patriarchovia. A tiež je tu povedané, že aj my to máme robiť rovnako. Hovorí sa tu, majúc rovnakého ducha viery, podľa toho, ako je napísané, uveril som a preto som hovoril. My tiež veríme a preto aj hovoríme. Biblia hovorí, nech je všetko ustanovené ústami 2 alebo 3 svedkov. Už sme si ráno ukázali na iných miestach písma, že toto je spôsob, ako to funguje. Veríš tomu v srdci a nie len veríš v srdci a hovoríš svojimi ústami. Neboli sme oslobodení, nezvíťazili sme len baránkovou krvou, ale baránkovou krvou a slovami vychádzajúcimi z našich úst, o čom svedčíme uprostred skúšok a ťažkých situácií. Toto je dôvod, prečo sú tí hrdinovia viery uvedení v liste Židom.
Všetci tí jednotlivci videli tak zázračné veci a také úžasné Božie skutky. Títo ľudia mali ducha viery o tom, ako veriť, hovoriť a nepohnúť sa. A slávne zjavenie v tomto je to, že my máme toho istého ducha viery. V nás a na nás. Môžeme stáť a hovoriť v našich životoch také veci, ako Eliáš na Karmeli, keď tam bol s Bálovými prorokmi. Ako Mojžiš, keď stál pred Červeným morom. Počúvate ma? My máme toho istého ducha viery. V nás a na nás. Ako funguje? Povedzte mi, ako funguje? Čo sa tam píše? Uverili a hovorili. A tak čo robíme my? Preto aj my veríme a preto hovoríme. Prečo? Lebo máme toho istého ducha viery. Hovoríme tomu a hovoríme to. Jeden z najznámejších hrdinov viery, ak ste ako malí chodili do nedeľnej besiedky, tak ste sa určite učili o Dávidovi. A tiež o Goliášovi. Je to tak? Čelil niečomu veľkému a premohol to. Pamätáte si, ako to urobil? Vieme, že to urobil duchom viery a vieme z Novej zmluvy, ako duch viery funguje. Tak sa na to pozrime ešte raz. Že to funguje tak, ako sme práve hovorili. Poďte do 17. kapitoly 1. knihy Samuelovej. 1. Samuelova, kapitola 17. Dnes máme dosť času. Viem, že mnohým je tento príbeh veľmi známy a to je dobré, ale prečítajme si ho tak, ako keby sme ho nikdy predtým nečítali. A nech nás Pán uvedie do toho príbehu. Viete, čo tým myslím? Aby nás cez svojho ducha postavil priamo doprostred. Aby ste to videli tak, ako keby ste boli 50 metrov odtiaľ. Veríte, že Boh to môže urobiť? Môže. Toto nie je bajka. Toto sa naozaj stalo. David je človek, ktorý naozaj žil. A takisto žil aj Goliáš. Žili v určitej dobe a tam sa vtedy toto stalo. Ale nie je to len historický záznam, ale je to zachované pre vás a pre mňa, aby sme sa tým krmili. Prečo? Aby sme vedeli, čo robiť, keď niečo zlé a veľké vystúpi proti nám. Pretože máme toho istého ducha viery. 1. Samuelova 17. Píše sa tam, Filištínci zhromaždili svoje vojska do boja a zhromaždili sa pri Sochu, ktoré je v Júdsku, a táborili medzi Sochom a Azekou pri Efes Damíme. Ale Saul a mužovia izraelskí zhromaždili sa v tábore v údolí Ela a zoradili sa do boja proti Filištíncom. Filištínci stali na vrchu z jednej strany, Izraelci z druhej strany a medzi nimi bolo údolie. Predstavte si to. Armáda na jednom kopci, druhá armáda na druhom a medzi nimi údolie. Z vojska Filištíncov vystupoval predbojovník, ktorého meno bolo Goliáš z Gatu, ktorého výška bola 6 lakťov a 1 piať. Viete, koľko je to? Lakeť znamená od lakťového klbu po koniec prostredníka. Bolo to 6 takýchto dĺžok a 5. Čo je asi 15 cm. Sú to 3 metre. Takto vysoký bol. Povedzte niekto 3 metre. To nie je zveličovanie. Ten chlapík bol naozaj tak vysoký. 2,3 metra výšky. To je naozaj vysoký človek. Stretli ste takéhoto človeka? Keď vyjde spoza rohu a vy doňho vrazíte, tak urobíte Ale teraz tam priložte ešte 70 cm navyše. Nie 5 cm, 70 cm. Vysoký 3 metre. 3 metre. Na hlave mal bronzovú prilbu a oblečený bol do šupinatého panciera, ktorý vážil 5000 šekelov bronzu. To zodpovedá približne 55 kilom. Jeho bojový kabát.
A teraz si predstavte, že by prišiel k vám 3 metre vysoký. Pozrel by dole, čo? 1,70 m. A potom by povedal, hej, podrž mi kabát. Chytili by ste jeho kabát a 55 kilov. Ale on ho nemal len oblečený, on v tomto kabáte bojoval. Musel mať obrovské svaly, aby sa rýchlo pohyboval pri takejto veľkej váhe. Ale pretože ten kabát bol tak veľký a hrubý, väčšina ľudí proti tomu nebojovala, aj keby chcela. Prečo? Čím väčší a ťažší, znamenalo, že nikto to nedokázal prepichnúť. Preto nosil tak ťažkú a hrubú výzbroj, aby keď ho zasiahol priemerný človek mečom, tak ten meč tam ani neprenikol. A on sa potom zahnal z výšky meter nad vami a bolo po vás. Ale vy ste ho nedokázali zraniť. A Biblia hovorí, že mal na nohách kovové holene, medzi pleciami mal bronzový štít, bol v podstate celý krytý nepreniknuteľným materiálom. Rukoveď jeho kopie bola ako tkáčsky návoj, jeho kopia bola ako kôl. A hrot jeho kopie vážil 600 šekelov železa. To je skoro 10 kilov. Len hrot kopie, nie celá. A nosič jeho štítu išiel pred ním. Zobral si normálneho veľkého chlapa, len aby pred ním nosil štít a on kráčal za ním v takejto výzbroji. I zastal a vykrikoval na izraelskú armádu. Na čo ste vyšli a zriaďujete sa do boja? Či som ja nie Filištínec a vy služobníci Saulovi? Vyberte si muža, ktorý by zostúpil ku mne. Ak bude vládať bojovať so mnou a zabije ma, tak budeme vašimi sluhami. Ale ak ja premôžem jeho a zabijem ho, vy nám budete podaní a budete nám slúžiť. Nemusí bojovať celá armáda. Ja som Filištínec, vyberte si toho najlepšieho a poďme, budeme bojovať. Aspoň tak ušetríme množstvo času. Ale žiadny dobrovoľník sa neprihlásil. A Filištínec pokračoval. Dnes som tupil izraelské vojská. Dajte mi muža, aby sme spolu zápasili. Ste chlapi? Či medzi vami nie je jediný chlap? Myslel som, že ste sem prišli bojovať. Bojujte, tu som. A Biblia hovorí, že toto robil 1,5 mesiaca, 2-krát denne. To je veľa času na preklínanie. A Biblia hovorí, že preklínal Boha, preklínal Izraelcov a verím, že hovoril hnusné veci o rodinných príslušníkoch. Robil všetko, čo sa dalo, aby ich vyprovokoval. Chcel niekoho zabiť. A ako neskôr uvidíme, bol bojovníkom už odvtedy, čo bol malý chlapec. A je zjavné, že nik ho nezabil. Ale každý, s kým bojoval, bol mŕtvý. Ale nie len, že bol 3 metre vysoký a bol aj samý sval, ale bol aj veľmi zručný v tom, čo robil. Bol to skúsený bojovník. Istotne aj v izraelskej armáde boli veľkí, tvrdí chlapi, ale v celej armáde sa nenašiel jeden muž, ktorý by uvažoval nad tým, že by s týmto chlapíkom išiel bojovať. A preto král Saul začal dávať ponuky. Hovoril, ak sa nájde niekto, kto pôjde bojovať proti tomuto mužovi, tak tomuto človeku dá veľké množstvo peňazí, môže si zobrať kráľovú krásnu dcéru a tak sa stane členom kráľovskej rodiny a celý život jeho rodina nemusí platiť dane. Ale aj tak, nik sa na to nechytil. Nik. Verím, že medzi sebou hovorili o peniazoch, krásnej dcére, žiadnych daniach, ale povedali si, na čo mi to bude, keď budem mŕtvý. A tak sa nik nenašiel. Nik nenašiel takú odvahu, aby bojoval. Verš 11. Keď Saul a celý Izrael počul tieto slová Filištínca, zlakli sa a náramne sa báli. David bol synom Efrajejca z Betlehema Júdovho, ktorého meno bolo Izaj a ten mal 8 synov, ale bol už starý na to, aby išiel do vojny. Ale jeho 3 najstarší synovia odišli so Saulom do boja.
a ich mená boli prvorodený Eliab, druhý Abinadab a tretí Šama. Dávid bol najmladší. Traja najstarší išli za Saulom. Dávid nebol dosť starý na to, aby bojoval. Keď si tú kapitolu dočítate do konca, zistíte, že bol mládenec. My by sme ho nazvali tínedžerom. Lebo ak by mal dosť rokov, tak by išiel bojovať, potrebovali každého, ale on nebol dosť starý na boj. Dávid z času na čas odchádzal od Saula pásť v Betleheme ovce svojho otca. I vychádzal onen Filištínec a stával tam ráno i večer 40 dní. Dvakrát denne, to znamená 80 krát. Tento chlap prišiel s posmechom, rúhal sa, vyzýval ich, provokoval, preklínal i povedal ísť aj svojmu synovi Dávidovi. Vezmi svojim bratom efu pražené pšenice a týchto 10 chlebov a bež s tým do tábora k svojim bratom. Zanes toto a toto veliteľovi a pozri sa na svojich bratov, ako sa im darí. Medzi tým Saul a všetci mužovia Izraela bojovali v údolí Ela s Filištíncami. Dávid sa zbalil a urobil, ako mu otec prikázal. Keď prišiel k vozovým hradbám, vojsko, ktoré sa zoraďovalo do šíku, prepuklo v bojový krík. I zoradil sa Izrael a Filištínci do boja šík proti šíku. Vtedy Dávid zveril svoj výstroj do rúk strážcu batožiny a bežal k bojovému šíku. Keď prišiel, pozdravil bratov. Keď s nimi hovoril, práve vystúpil z bojového šíku Filištínec Goliáš. A vykrikoval tie isté slova ako predtým. Hovoril to, čo už hovoril 40 dní a Dávid to počul. A keď všetci mužovia izraelskí uvideli toho muža, utekali pred ním a veľmi sa báli. Len prišiel. Armády mali zostúpiť dole, aby sa stretli spolu v údolí. Ale Goliáš prešiel dopredu a všetci Izraelci mu začali ustupovať. Všetci utekali, nik sa mu neopovážil vzdorovať. A tak pochodoval hore-dole, vykrikoval, rúhal sa, vyzýval ich a provokoval. A Dávid tam práve bol, aby to počul. A vojaci utiekli, všetci sa báli. Musel to byť obrovský, zlý chlapík. A na to povedali, videli ste toho muža, ktorý vystúpil? Urobil to preto, aby potupil Izrael. Preto muža, ktorý by ho zabil, král obsype veľkým bohatstvom. Čo znamenalo vtedy veľké bohatstvo? Keby sme to prerátali na dnešné pomery, boli to $100,000 alebo viac? A dá mu svoju dcéru. A dom jeho otca urobí slobodným v Izraeli. Celá rodina už nebude musieť platiť žiadne dane. Na to sa Dávid spýtal mužov, ktorí stáli pri ňom. Čo dostane muž, ktorý zabije toho Filištínca a sníme pohanenie z Izraela? Veď kto je ten neobrezaný Filištínec? Priatelia, z tohto sa môžeme niečo naučiť. Je veľmi dôležité, akým spôsobom pozeráme na náš problém. Robíte to, že nepovažujete chorobu, ktorá na vás zaútočila, za tú najstrašnejšiu, neliečiteľnú vec, ktorá je pod slnkom. Nepovažujete svoj finančný problém za nesplatiteľný, extrémne veľký. Oni videli 3-metrového chlapa, zlého až do kosti. Ale čo videl Dávid? Čo povedal? Neobrezaný Filištínec. To bola najhnusnejšia nadávka, akú len mohol povedať. Ale vyjasníme si význam tých slov. Neobrezaný znamená žiadna zmluva. Žiadna zmluva s Bohom, žiadne spojenie s Bohom. Žiadna pomoc od Boha a on tu nadáva a rúha sa. Čo si myslí, kto je? Čo povedal Dávid? Je to nikto, nula. A takto musíte hovoriť o svojich záležitostiach. Čo takto váš dlh? To je nič. Ale niekto vám možno povie, $80,000 je nič, ty však stále hovor to, čo máš. Lebo čím silnejší dojem to na teba robí, tým viac sa vzdialuješ od toho, aby si bol od toho slobodný. Ak si v údese nad tým, aká strašná a desivá je tvoja situácia a aký obrovský je tvoj dlh, tak nie si vo viere. Viera nehovorí stále dookola o probléme. Viera nie je úžasnutá z ťažkostí. Viera je úžasnutá z Boha.
Viera je úžasnutá zo zaopatrovateľa, uzdravovateľa, ochrancu, osloboditeľa. Nebudeme hovoriť o tom, aký je veľký problém, ale o tom, aký je veľký Boh. Toto robil Dávid. Chcete byť od niečoho slobodní? Chcete nad niečím zvíťaziť? Začnite to rečou bagatelizovať. Začnite to slovami bagatelizovať. Dávid nehovoril o tom, akú má veľkú kopiu, aký ten chlapík je veľký, aký je to úžasný bojovník. Hovoril o neobrezanom Filištíncovi. Ten človek neznamená nič, nemá žiadnu zmluvu s Bohom. Kto to je? Kto je ten muž? Čo je rakovina pred Bohom? Poďte, pomôžte mi niekto. Čo je cukrovka, keď sa stretne s mocou Všemohúceho? Čo znamená $100,000 pre Boha? Čo to je? $1 000 $1 pre Boha neznamená nič. Neobrezaný Filištínec. Pozeral sa na svoj nos, keď to hovoril. Ten neobrezaný Filištínec. Skúste to tak povedať. Neobrezaný Filištínec. Takýto je váš dlh, aj váš problém. Takáto je vaša nemoc. Neobrezaný Filištínec. Ďalej povedal, čo ste povedali, koľko zaplatia tomu, čo tohoto zabije? Čo ja viem, $500,000. A ktorú dceru dá král? Tú peknú. Oha, videl som to, dievča, pekná. A na veky žiadne dane? Celá rodina už nikdy nebude platiť dane? Kto je tento chlap, ten neobrezaný Filištínec? Ale počul ho Eliab, jeho najstarší brat. Ideme ďalej, verš 28. Eliab sa nahneval a povedal, prečo si sem prišiel? Lebo počul to, čo Dávid hovoril. A ďalej sa spýtal, komu si nechal tých niekoľko oviec na púšti? Obvinil ho zo zanedbávania povinností. Poznám tvoju pýchu a zlobu tvojho srdca. V hebrejčine doslovne zlo v tvojom srdci. Si plný pýchy, veď ťa poznám, máš tak zlé srdce. Prišiel si, aby si videl boj. A Dávid povedal, čo som urobil? Čo som urobil? Či na to nie je dôvod? Niekto by tu mal niečo urobiť. Ten neobrezaný Filištínec tu preklína Boha celý mesiac. Teraz zastavme. Prečo tak Eliab o ňom hovoril? Zahambenie. Počúvate? Pýcha? Závisť? Prečo? Viera zjavuje nevieru. Ak sú niekde ľudia v neviere, hovoriaci strach, pochybnosti a neúspech, a potom príde niekto a hovorí vieru, tak sa všetci začnú obzerať. Čo si ten myslí o sebe, že je? V 3 okresoch vedia všetci, aký zlý je ten človek. Len tak si príde a bude mi rozprávať, čo urobiť. Keby ten človek mal trocha pokory, tak by povedal, je to tak, ja som mal takto hovoriť a nasadnúť na správnu loď. Ale ak ste plní pýchy, potom sa vysmievate a obviňujete a štvete proti tomu človeku. Ale vy máte problém. Vy máte deficit. Vy by ste mali robiť to, čo robí ten človek. Takže zaútočil na Dávida, ale čo ten povedal? Verš 29. Veď čože som urobil? A odvrátil sa od neho k niekomu inému a spýtal sa, koľko to dostane peňazí ten, čo ho zabije? A čo sa ešte stane tomu človeku? Tomu, kto zloží Goliáša? Čo? Prečo sa stále vypytoval? Veď mu to už povedali predtým. Prečo sa stále pýtal tú otázku? Lebo sa dialo niečo v ňom. Roznecoval v sebe to, že s tým musí niečo urobiť a potreboval mať istotu, než sa pôjde stretnúť s tým chlapíkom. Jasné? Potreboval vedieť, že to počul od Pána. Jasné?
A tak sa stále pýtal a oni mu to stále hovorili. A on sa stále pýtal. Brat ho už chcel zastaviť, ale on sa otočil k inému a povedal, ako som už povedal, koľko? Nedovolte ľuďom, aby vás odchýlili z cesty. Nedovolte im to, keď Boh niečo vo vás roznecuje. Keď pre vás nastal čas niečomu veriť a hovoriť to. Nedovolte ľuďom, aby vás od toho odhovorili, alebo aby vás zahambili, zrazili dole rečami. Nedovolte to. Obráťte sa k niekomu inému a povedzte, povedz mi to ešte raz. Až kým v tom nebudete mať jasno. Verš 31. A keď ľudia počuli, čo hovoril Dávid, tak to oznámili Saulovi. A on poňho poslal. Rozmýšľajte nad tým chvíľu. Máme tu armádu, mužov, bojovníkov. A toto je dieťa. Ak si prečítate zvyšok, tak Biblia hovorí, že bol načervenalý, ryšavý. Mal ryšavé vlasy a bledoružovú pokožku tváre. Bol to tínedžer, dobre vyzerajúce dieťa, ale určite nie veľký zjazvený bojovník. Ale keď začal rozprávať, jeho slová boli tak presvedčivé, že si títo chlapíci povedali, toto musí počuť král. A títo ostrieľaní bojovníci ho schmatli a povedali, poďme ku kráľovi. Prečo? Prečo? Kvôli tomu, čo z neho vychádzalo, kvôli slovám. Je to tak? Lebo na slovách, ktoré vychádzali z jeho úst, bolo niečo zvláštne. Verš 32. A priviedli ho pred Saula, ktorému povedal, nech nikto nemá strach z neho, z Goliáša, lebo tvoj služobník, ja pôjdem a budem s ním bojovať. Ja pôjdem. Verš 33. Saul povedal Dávidovi, ale ty nemôžeš ísť proti tomu Filištíncovi, aby si s ním bojoval. Veď si len mládenec. A on bol bojovníkom už od svojej mladosti. Už keď bol Goliáš mladým chlapcom, tak sa učil zabíjať a bojovať. Nielen, že má 3 metre, ale je to atlét. Je to vytrénovaný zabijak. Má najväčšie, najlepšie zbrane, svalov má za 3 chlapov a ty si chlapec, ktorý len stráži ovce. V žiadnom prípade nemôžeš ísť. Verš 34. Dávid povedal Saulovi, tvoj služobník, hovorí o sebe, pásol stáda svojho otca, keď prišiel lev alebo medveď, 2 rozličné zvery, a odvliekol ovcu zo stáda. Verš 35. Ale ja som sa pustil za ním. Saul na to, čo? Čo si urobil? Prišiel lev a uchmatol ovcu, aby ju zožral. A bral si ju so sebou. Väčšina ľudí by sa niekde schovala. Ale Dávid bežal za levom. Ľudia, viera pre vás niečo urobí. Viera vám dá odvahu. Bežal za levom a chytil ho. Zrazil ho a keď ho zrazil k zemi, vytrhol mu ovcu. Vytrhol ju z tlamy. Ale potom sa lev obrátil a napadol Dávida. Asi si povedal, teraz si pochutím na tebe. A Dávid ho chytil za bradu. Lev má takú bradu. Dávid ho chytil za bradu. Bolo to 1 na 1, tvárou v tvár. Lenže s levom. Ale toto bol chlapec, bolo to dieťa. A predsa ho zabil. Zrazil ho a zabil ho. Ako to urobil? Nebolo to jeho veľkosťou alebo hrubou silou. Bolo to dieťa. Ak tínedžer bojuje s levom, tak lev vždy vyhrá. Ibaže by tam bolo ešte niečo iné. Je to tak? Urobil to vierou a urobil to s pomocou Boha. Verš 36. Aj leva, aj medveďa zabil tvoj služobník. Rovnaké to bolo s medveďom. A tento neobrezaný Filištínec nechystá sa hovoriť o tom, aký je veľký a zlý, hovorí o ňom ako o nule, o človeku bez zmluvy. Je vysoký a zlý. Nie, je to bezozmluvný niktož.
A čo veci, ktoré útočia na vás a trápia vás, sú to bezozmluvní niktoši. Lebo ak nemajú Boha, ktorý im pomôže, a ak je Boh za nás, tak to dokonca nie je ani férový boj. Nezáleží mi, či zo mňa dokážu urobiť 10 kusov, lebo Boha nerozsekajú na 10 kusov. Dávid povedal, tento neobrezaný Filištínec bude ako jeden z nich, pretože hanil vojská živého Boha. Nepovedal, on ma naštval. Veľmi dôležitý rozdiel. Povedal, Goliáš potupoval armády živého Boha. Rúhal sa jemu. Verš 37, ďalej Dávid povedal, Pán, ktorý ma vyslobodil, počkajte, tu zastaneme. Čo tu práve Dávid robí? Pomôžte mi. Čo robí? Hovorí. Čo robí duch viery? Verí a hovorí. Počúvajte, čo povedal. Pán, ktorý ma vyslobodil z moci leva a z pazúrov medveďa, on. Len sa modlite. Je to tak? Pôjdem a urobím, čo dokážem, a nikdy neviete, ako to dopadne. Neviete, čo Pán urobí, ale je to tak? Ak áno, tak by sme tu nemali ten príbeh. Pán ma vyslobodí z rúk toho Filištínca. Povedzte nahlas. Pán ma vyslobodí. Kto to urobí? Boh to urobí. Možno to urobí. Uvidíme, či. Dúfame, že. Nevieme, ako to dopadne. Pozrite, ako hovorí viera. Viera je presvedčená o Božej vôli. Viera vie, čo Boh urobí ešte predtým, než sa to stane. A takto vyhlasuje. Povedzte to znova. Pán ma vyslobodí. Urobí to. Máme ešte čas? Tak poďme do knihy Daniel. Do 3. kapitoly. Medzi týmto povedzme ešte raz. Boh ma vyslobodí. Nebudeme to ďalej čítať, ale len čo to povedal, Saul mu na to odpovedal. Nemôžeš ísť, nemôžeš s ním bojovať. A Dávid mal znovu svoj malý prejav o levovi a medveďovi. A jeho podstata bolo toto. Boh ma vyslobodil z pazúrov leva, vyslobodil ma z pazúrov medveďa, povedzte niekto amen. A on ma vyslobodí aj z rúk tohto neobrezaného Filištínca. A len čo to povedal, Saul mu odpovedal, tak teda choď. Choď. David ho slovami presvedčil. A pritom ešte pred chvíľou hovoril, si chlapec, nemôžeš ísť. Ale niečo bolo na slovách, ktoré vychádzali z Davidových úst, že dokonca aj keď hľadeli na ryšavého, pehavého mladého chlapca, tak si povedali, no dobre, v poriadku, tak choď. Prečo? Viera inšpiruje. Daniel 3. kapitola. Chcel by som, aby ste si tu niečo všimli. Niečo, o čom si myslím, že mnoho ľudí zle pochopilo. A ja by som chcel, toto je naša cirkev, ja vám tu slúžim a chcem, aby ste rozumeli, ako si to ja vysvetľujem. Je to jasné? Je už na vás, ako sa podľa toho zariadite. Nebudem hovoriť svoj názor, ale to, čomu verím, že písmo jasne hovorí o tejto oblasti. Máme tu príbeh, v ktorom si král Nabuchodonozor nechal postaviť svoju veľkú sochu a prikázal, aby sa každý, keď začne hrať hudba, sklonil a uctieval ho. Urobili to všetci okrem 3 židovských mládencov. Volali sa Šadrak, Mešak a Abednego. Pamätáte si to? A kráľovi oznámili, že títo traja sa nechcú skloniť. To ho vytočilo a prikázal, aby ich priviedli. Pamätáte si to? A v kapitole 3, pozrime, kde to je. Myslím, že to je verš 14, alebo tak nejako. Verš 14. Nabuchodonozor im povedal, je to pravda?
O Šadrak, Mešach a Abednego, že neúctievate mojich bohov a neklaniate sa zlatej soche, ktorú som dal postaviť. Je to pravda? Verš 15. Teraz, ak ste ochotní, keď počujete zvuk rohu, píšťaly, sitary, harfy, lutny, gajt a ostatných hudobných nástrojov, padnúť a uctievať sochu, ktorú som dal urobiť, tak v poriadku. Inak povedané, zabudneme na tento incident. A nezahyniete, nehodíme vás do ohnivej pece. Ale ak sa nebudete kláňať, v tú hodinu budete hodení do rozpálenej pece. A aký boh by vás mohol vyslobodiť z mojich rúk? Zastaňme tu na chvíľu. Píše sa o týchto troch chlapcoch v 11. kapitole Židom? Áno. Mali títo chlapci vieru? Uvideli zázrak? Duch viery, o ktorom hovoríme, spôsobil, že ho videli. O tom sa nedá pochybovať. A ako vyzeral a znel, pozrime ďalej. Šadrak, Mešach a Abednego odpovedali kráľovi. O Nabuchodonozor, nemusíme ti odpovedať na túto otázku. To je smelá reč, smelé vyhlásenie. Nepotrebujeme čas na rozmyslenie, v tomto sa nepodrobíme. Už sme nad tým rozmýšľali, môžeme ti odpovedať hneď. Teraz. Verš 18, prepáčte 17. Ak sa tak stane, náš Boh, ktorému slúžime, nás dokáže vyslobodiť z rozpálenej ohnivej pece a on nás vyslobodí aj z tvojej ruky, ó kráľu. Neznie vám to povedome? Pred chvíľou sme si čítali veľmi podobné Davidovo vyhlásenie. Znie to presne ako Dávid. Verš 18. Ale ak nie, nech ti je známe, že tvojim Bohom nebudeme slúžiť a zlatej soche, ktorú si dal postaviť, sa nebudeme klaňať. Ohľadom tohto miesta som už počul veľmi veľa komentárov. Množstvo ľudí kázalo na túto tému, ale podľa môjho názoru nesprávne. A dokonca aj mnoho moderných prekladov to prekladá zvláštne, pridáva slová, ktoré tam nie sú. A pokúšajú sa tým navodiť dojem, že tí chlapci povedali, ak nás hodíš do tej pece, prosím, premietnite verš 17, aby sme to presne videli. Ak to musí byť náš Boh, ktorému slúžime, nás dokáže vyslobodiť, verš 18, ale ak nie, a niektoré preklady tam doplňujú, ak nás nevyslobodí. Polovica moderných prekladov to prekladá takto. Ale ak nás nevyslobodí, nech tie známe kráľu, že nebudeme slúžiť cudzím bohom ani uctievať tú zlatú sochu. Ale oni toto nepovedali. Jednoznačne toto nemohli povedať, lebo viera takto nejedná. Niekto povie, ale áno, brat Keith, ukazovali tak svoju oddanosť Bohu, posvetenie, takže bez ohľadu na to, čo sa stane. Nie, to nie je správne. Toto je úplne nesprávny výklad písma. Keď sa pozrieme na doslovný preklad Biblie, verš 17 hovorí, hľa, ak áno, a verš 18, hľa, ak nie. Presne toto sa tam hovorí. Hľa, ak áno, hľa, ak nie. Všetko iné, čo sa tam objaví, to pripísali ľudia. Ako sa toto dá preložiť? Vráťme sa k veršu 17. Viem, že na to míňam dosť veľa času, ale myslím si, že to stojí za to. Ale ak to bude tak, zastavme tu. Ak sa čo stane? Ak sa stane čo? Tu sa dostávame do problémov. Musíme sa vrátiť k predošlému veršu. Verš 16. Dokonca 15. Teraz, ak ste ochotní, pripravení padnúť a uctievať, ale ak nebudete uctievať, ak padnete dole, bude to dobré a nevrhnem vás do pece. Ak nebudete uctievať, tak vás tam hodia. Ďalšie verše, 16 a 17. Ale ak sa tak stane, ak sa stane čo? Ak nás hodia dnu. Priatelia, počúvate? Všimnite si, ako to ľudia prevrátili. Ak nás uvrhneš dnu,
tak chceme, aby si niečo vedel. Náš Boh, ktorému slúžime, nás dokáže vyslobodiť z ohnivej rozpálenej pece a on nás aj vyslobodí z tvojej ruky. Verš 18. Neexistuje, aby povedali, ale ak to neurobí. Lebo aký zmysel by malo hovoriť, on nás vyslobodí, ale ak to náhodou neurobí, v tom nie je žiadna viera. Nepoznáte v tomto Božiu vôľu. Ale ak sa to stane, ak sa stane čo? Ak nás vhodíš dnu, ak nie, nie čo? Ak nás nehodíš dnu, tak ber na vedomie kráľu. Nebudeme slúžiť tvojim bohom, ani uctievať zlatú sochu. Ak by ich Boh nevyslobodil, aký zmysel by malo hovoriť, nebudeme slúžiť tvojim bohom? Veď si uškvarený na uhlík. Myslím, že by bolo veľmi zjavné, že to nebudeš robiť. Takže hovorili, aj keď nás nehodíš dnu, nebudeme slúžiť tvojim bohom. Ale ak sa práve teraz pokúsiš byť veľkodušný a nevhodíš nás tam, aj tak sa neskloníme. Neurobíme to. Ale ak nás hodíš dnu a chceš vedieť, aký Boh nás dokáže odtiaľ dostať, tak náš Boh, ktorému slúžime, ten nás dokáže vyslobodiť a on nás aj vyslobodí. Urobí to. Urobí to. Urobí to. A celá tá verzia, ale ak to neurobí, je nesprávna. Nie je to to, čo hovorí písmo a je to úplne v rozpore so všetkým, čo sa učíte o viere. Viera začína tam, kde je známa Božia vôľa. Viera prichádza počúvaním a počúvaním zistíte Božiu vôľu. A potom môžete stáť a smelo hovoriť. Súhlasíte s tým? Takže ak áno a ak nie, znamená, ak nás tam hodíš a ak nás tam nehodíš. Súhlasíte? Viete, prečo o tom hovorím? Lebo je veľa ľudí, ktorí to kážu takto a ničí to vieru. Je to nesprávne. Ale vráťme sa do 1. Samuelovi 17. Videli sme toho ducha viery u týchto troch židovských chlapcov? Je to tá smelosť a jednoznačnosť. Oslobodil ich Boh z tej rozhorúčenej pece. Dokázal to, takže urobil všetko, čo povedali. Dokázal a ukázal, že je toho schopný. A tak tí chlapci majú svoje miesto v Židom 11. Že? 1. Samuelova 17. Pamätáte si ten verš ešte? A verš 37. Pán, ktorý ma vyslobodil z pazúrov leva, a niektorí už hovoria Amen. A Pán, ktorý ma vyslobodil z pazúrov medveďa, ma vytrhne. On to urobí. On to urobí. Vytrhne mňa z ruky tohto Filištínca. Jeho slová boli tak mocné a mali takú ráznosť, že Saul povedal, tak choď. Nech je Pán s tebou. Pokračujeme ďalej. Saul si uvedomil, aký je ten chlapec mladý a povedal si, dajme mu aspoň nejakú výzbroj. Snažili sa ju na Dávida navliecť a uvedomte si, že Saul bol vysoký chlapík. Som presvedčený, že bol o riadny kus vyšší ako Dávid. A tak z kabátu Dávidovi ani netrčali ruky, nedokázal v tom chodiť, meč ťahal po zemi a tak povedal, nedokážem ísť v tomto. Ani neviem, čo s tým mám robiť. Dajte to zo mňa dole. A tak to celé z neho sňali. Zobral svoju palicu, už si s ňou všeličo preskákal a vedel to a išiel dole k potoku. Našiel si tam zopár hladkých kameňov, ktoré mali ten správny kaliber. Dal si ich tak, aby ich ľahko mohol dočiahnuť a skontroloval si svoj prak. Či je dobre napnutý, či dobre funguje.
Skúste si to predstaviť. Ríšavý mládenček s palicou a prakom. A potom vyšiel do oblasti, kde sa bojovalo. Musím si to nájsť, kde to mám v Biblii. A písmo hovorí, verš 41, a Filištínec sa stále viac a viac približoval k Dávidovi, muž, ktorý niesol jeho štít, kráčal pred ním. Keď Filištínec pozrel a uvidel Dávida, pohrdol ním. Takže najskôr sa porozhliadal, myslel si, s kým to mám bojovať? Takže pred sebou má nosiča štítu a tam vzadu je chlapec s palicou. Toho vôbec nebral do úvahy a tak sa rozhliada. Kde je ten chlapík, s kým mám bojovať? A niekto mu povie, to je on. Toto decko? Bez výzbroje. Žiadny štít, prilba ani kopia, žiaden meč. Decko s palicou. A toho naštvalo. Urazil sa. Keď ho uvidel, pohrdol ním, lebo bol len mladíkom, červenolícim a pekným na vzhľad. A Filištínec povedal Dávidovi, čo som ja, pes, že ideš na mňa s palicou? A Filištínec preklínal Davida svojimi bohmi, jeho bohmi. A Filištínec povedal Dávidovi, poď ku mne. Asi to bolo inak. Poď ku mne. Dám tvoje telo nebeskému vtáctvu a polnej zveri. Ha, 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 ha. Keď ste 3 metre vysokí, asi máte riadne hlboký hlas. Veď máte takto veľké hlasivky. Na to Dávid odpovedal. Trošku cúvnime. Máte pred sebou písmo? Čo hovorí verš 29? Verš 29. A Dávid povedal, verš 32. A Dávid povedal, verš 34. A Dávid povedal, verš 37. Ďalej Dávid povedal, verš 45. Na to Dávid povedal. Čo sa tu dialo? Prebiehala tu debata. Dávid povedal, ty prichádzaš ku mne s mečom, s kopiou a so štítom. Na tomto bola postavená obrová viera. Na jeho sile, postave, zručnosti, na jeho brnení a zbraniach. Ale ja neprichádzam k tebe v ničom takom. Nespolieham sa na takéto niečo, aby som vyhral tento boj. Prichádzam k tebe v mene Pána zástupov, Boha izraelských šíkov, ktorého si tu potupoval a preklínal 1,5 mesiaca, ktorým si pohrdol. Myslíš si o sebe veľa, hľadíš na mňa, ale dostal si sa do potýčky s tým nesprávnym, s Bohom, ktorému slúžim. Rozmýšľajte nad týmto. Ríšavý mládenec s palicou, kameňmi a prakom, ale aká odvaha, aká veľká odvaha. Kde vzal takú odvahu? Viera. Viera mu dala takýto druh odvahy. Nemusíme sa obzerať späť a vzdychať, kiež by sme mali takúto vieru. Či sme si práve neprečítali v Novej zmluve, že máme rovnakého ducha viery, ktorého mali oni? Verš 46. V tento deň, čo stále David robil? Hovoril, dnes ťa Pán vydá do mojich rúk. Žiadne také, budeme sa za to modliť, dúfame, uvidíme, nikdy nemôžeš vedieť, čo bude. Dnes viera vie dopredu, čo Pán urobí. Dnes ťa Pán vydá do mojich rúk. Zrazím ťa a zotnem ti hlavu. Nie, pokúsim sa o to. Nie, urobím najlepšie, čo viem, žiadne také. Povedal, neskončím pri tebe, dnes vydám mŕtvoly filištínskeho vojska nebeskému vtáctvu a zemským šelmám, aby celá zem poznala, aký tvrdý tínejdžer som. Nie.
aby celá zem poznala, že je Boh v Izraeli. Náš Boh, myslí tým môj Boh, verš 47. A aby sa celé toto zhromaždenie dozvedelo, že Pán nevyslobodzuje mečom a kopijou, lebo boj je Pánov. A on vás vydá do našich rúk. Koľkýkrát už počujeme, Pán to urobí, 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 urobí. Ale neexistuje, aby prišiel a povedal, ale ak to neurobí. Vidíte to? Žiadne prečo a ako. Ak hovoríte toto, niet v tom žiadnej viery. Verš 48. Keď Filištínec vstal a približoval sa k Dávidovi, takže ide, ale Dávid nečakal, kým k nemu príde. Ponáhľal sa, vybehol a beží oproti tomu veľkému chlapovi. Viera sa nebojí problému. Viera nehovorí o tom, aké je to veľké a zlé, aké je to hrozné a strašné, koľko to stojí. Viera beží tomu naproti, aby si to odniesla. Verš 49. Dávid, ako beží, rukou vsiahne dozadu a nachádza tam kameň kalibru 45, nabije ho do praku, pritom beží. Robil to už predtým, keď bol na poli s medveďom a levom. Čo máte robiť celý deň aj noc, keď len sedíte a strážite ovce? Dokázal odstreliť lupene z kvetov. Mal na to celý deň. Takže vymrští kameň a strela letí. Biblia hovorí, že ten chlapík mal 55-kilové brnenie, veľký štít na chrbte, bronzové kryty na nohách, helmu, ale nič mu to nepomohlo. Tuto mal malú medzierku a bum, kameň ho trafil presne tam. Biblia hovorí, že sa mu to zarilo do čela, teda mu to prerazilo lebku. Ako keby ho niekto zastrelil. Ak by Dávid na touto situáciou rozmýšľal predtým a myslel si toto, keď sa k tomu chlapovi dostanem tvárou v tvár, čo potom vlastne urobím? Mohol nad tým mudrovať, ale nakoniec sa ukázalo, že s ním nemusel bojovať tvárou v tvár. Mohol si myslieť, čo urobím, keď začne mávať mečom? Ja meč nemám. Ukázalo sa, že nepotreboval meč. Chlap bol tvrdý, ležal dolu tvárou a tak mu len vytiahol meč a dorazil ho ním. Odťal mu ním hlavu. Ako vy zvíťazíte aj nad najväčšími, aj nad strašnejšími, aj nad najťažšími problémami? Ako? Urobíte to rovnakým spôsobom, ako to robili oni. Rovnako ako Šadrak, Mišak a Abednego a Dávid a Eliáš a všetci ostatní. Uverte tomu v srdci a hovorte to svojimi ústami. Poďte, povieme, sláva Bohu. A uvidíte úplne rovnaký druh udivujúcich vecí a na budúce si budeme čítať vaše svedectvo. Postavte sa všetci. Vďaka ti, Pane.